Jsi single nebo ne? Som single. To je toto z auta. 3 největší red flagy a 3 největší green flagy u kluka. Neznášam, keď je chlap lakomý. To je Okay. absolútne alfa omega, to je mega antisexy. Okay, nesmí na to konec, OK, na. Potom, keď nemá chuť na sex, Existuje chlap, který... existuje, jo, jasné. Prosím? No, počul si dobre. Podľa mňa tieto dve sú asi dostatočne silné argumenty. OK, a green flags. Rozhodne komunikácia, keď ťa počúva, ale aj odpovedá, keď sa o teba zaujíma. Určite to, aby bol priebojný, húževnatý, pracovitý a aby nebol lakomý teda, ale tak ani nie, že na ženu, ale ani na seba. Nechaj sebe dopraje, alebo rodine nech dopraje, že akože to je podľa mňa extrémne sexy proste, keď sa chlap nebojí peňazí. Keď má finančnú gramotnosť, ale aj keď fakt je taký, že není vysraný, není v strese, hej? A tak úprimnosť.